Pripravený? Dubbing je, ak keby to duboval Devi. Píču. Dubbing je čisto profesionálny. Tí chalani, čo to dubovali, oni boli vtedy na... Čo to je ofic... Ako to je také... Neoficiálna pravda. Chalani, čo boli na stredných a dubovali to, tak teraz normálne dubujú Warcraft, tak. Dubbing ho idiota. Vidím ťa! Do života mám? Tady, ktorá nejak čupnú lieta, nie? Nábojov, 230. Čo? Ah, ja, ale... On mi ešte povie, že halo, prezradí sa, kde ten kokod je, aj tak ho nedám, vážne. Dôležitých väzňov väčšinou berú do Munkra na opačnej strane ostrova. Na opačnú stranu? Majú tam radarové pozorovacie centrum, takže by nás videli. Ľahšia cesta bude cez výskumné strediská. Akého druhu? Teraz o tom nemôžem hovoriť. Len si dávaj pozor na všetko, čo sa pohne a ak uvidíš niečo, čo vyzerá nebezpečne, tak sa nemýliš. Go. Presne ako... Au! Vzdaj sa k kámu! Nice, máme. A do života máme, kokos. Helikoptera tu normálne lietá do piče, keď je rogal. Do! Kurva! Života, ten blázen. Dôležitých väzňov väčšinou berú do Munkra na opačnej strane ostrova. Na opačnú stranu? Majú tam radarové pozorovacie centrum, takže by nás videli. Ľahšia cesta bude cez výskumné strediska. Zdaj sa, kámo. Snajperku máš na čo? Teraz o tom nemôžem hovoriť. Naše, len si dávaj pozor na všetko, čo sa pohne, a ak vidíš niečo, vieš, čo vyzerá nebezpečne, tak sa nemýliš. Open World RPG, šučec. Videl ma? To sa stalo! Jeden máme. To som nikde počul. Počuješ, čo? Dostaň ťa!
Skúsim ísť zhora, skúsim trošku obísť. Kto ma uvidel? Jak? Hlavica. Prosím. Dáček pre teba, kamoš. Dík za vestu, kamoš. Zvedíš si nejakú kartu. Nejakú kartu mám všetko. Ukladanie hry. Dobre, idem dobiť aj tých dolešiť. Nice! A máš to. Zober to! Si mŕtvy. Kto to povedal? Kto to povedal? Pozor! Vybuchne to! Čo? Teraz ťa dostanem! Dobre, nemám život, nemám život, nemám život, nemám život. Nemám život. Ups. Nie! Počúvaj, niekoho tu je strašne moc. Si môj! SMG-čka bolo presnejšie ako kutiče. Je M-ka. Ešte niekto? Nejaká vestička naviac? No nič, ešte ja zobra snajperu čet. Tebe to jebe na tú prašinu. Hodím, nie si nič! Jungle Van Damme? To čo je tam debila? V tričku, normálne v tričku bez armoru, ty môj kokot. Im to jebe. Trápil som vrtulník, ale aj s mým granátom je tam, že to je pohoda. Ja sa ešte nejdu.
Musím ísť na blízku. Počkaj. Chod do ryti, kámo. Jak ho povieš, starý. Poviem, čo môžem. Ježiš, je to nie. Počúvaj. Nice! To bolo S. Máme vestu, máme lekárničku, sme v plnke chat. We did it, boys! Tam nebola žiadna šanca. Čo je to za hluk? Čerta! Jedného prekretného chlapa! Pozri, nech sa tam deje čokoľvek. Určite to nie je nič v porovnaní s tým, čo sa deje tu. Viac nedostanete. Seba. Nech to bolo čokoľvek. Dúfam, že už to nestretnem. Kde si? Mám problémy zachytiť tvoj signál. Ja ako to mám vedieť? Som v akejsi jaskyni. Áno, čerpacia stanica morskej vody. Če? Čo? Čo kurva? Čerpa... Sakra! Vypadli svetlá, to je v keli. Nájdi výťah. Ten vedie do výskumného strediska. Niečo som počul. Ani cek. Máme čas a máme tu peko. Viem, ale rýchlejšie pracovať nemôžem. Bolo? Videl si môj hasák. Čo do pekla? Tam si. Sám si? Prej, sám si alebo tam si? Čo ten blázen spýtal vôbec? To je jedno. Určite tam nič nebolo. Počuli ste to? Si v poriadku? Dostaňte toho! Roznesiem ťa po zemi! Počúvaj, takýto predstrel. To sú také priestory. Čo do vás prešiel tú hru niekedy, lebo som nikdy neprešiel. Ja som ho hral, keď som bol úplne že malý a len ten začiatok tie prvé ostrovy. Toto som už nehral vôbec. Fakt toľky? Že možno dajem nejakú vestu, alebo niečo, potom začal tú stranu. Á, nič. Nebude nejaké monitory. Toto miesto je totálny chaos. Pravdepodobne si zničením komunikačného strediska vyvolal na všetkých ostrovoch poriadny rozruch. Rigeni to museli využiť na útek. Čo si to ma požral?
Počkajte. Ználeš si Far Cry, ten prvý? Počkaj, normálne neviem, kde som. Asi môj! To je či, je to po mne. Potrebuje vysielač. Počúvaj, oni sú nejaký nasraní. Jak si vôbec vznikli, že je to prasce? To bude zase nejaký vojenský výtvor, že? Čo do pekla je tá vec? Aha, to musí byť Trigen. Trigeni sú predmetom výskumu doktora Kriegera. V podstate sú tu biogeneticky vyšľachtené cicavce. Biochemicky vyšľachtené cicavce. Neútočí na Krigenov. Dobre, všetko. Vedci v hlavnom kontrolnom stanovišti by mali vedieť, kde je Val. Musí sa ich na to spýtať. Idem autom? Možno by som mohol. Počkaj, tak si to potrafil iba raz, hej? Idem si po teba! Daj si! Počúvaš, tak more, tie hitboxy sú tak spravené dobre, že mám chuť niekto to vymať do piče. Vedci v hlavnom kontrolnom stanovišti by mali vedieť, kde je Val. Musíš sa ich na to spýtať. Dobre, stúdim to obísť. Pojem vrchom a chill. Čo tu do pekla robia? Celé je to čas Kriegerovho plánu. Ktorým pražujem M-ku, lebo je moc hlučná a je úplne nepresná podľa mňa. Zatiaľ to skúšam na prímače. Jedinou nevýhodou séra je, že obmedzuje mentálne vlastnosti prijímateľa a podporuje agresivnosť. Krieger ich ovláda pomocou upravovacích implantátov. Zostaňte ho! Idem si po teba! Jaký rozpíšel to má nábojový bolec? Počúvajte, chaloši.
A je kľud. A je kľud. Čo je, chlapíci? Či ďalší? Skáče. Liane sa tu vyčplám. Dobre, s čím zahrám? Idem s Diglom? Aký je nepresný. Pome. David, celá čávec, ahoj. Cyborg 49 mesiacov, díke starý. Prijal by som nejaký remaster na ten Far Cry, to mohlo byť dobre, že? Dobre, díkes. A Nano 20 mesiacov, rý subseru starý, čau. Díkyčko. Supervision. Mám kartu? Chceš ešte? Dám ti! Nakopem ti rit! Vdriem si do teba to pánky! Daj si! To si robíš piču! Vedci v volnom stanovišti by mali vedieť, kde je Val. Musíš sa ich na to spýtať. Čo tu do pekla robia? Celé je to čas Kriegerovho plánu. Uvaril sérum, ktorý vylepšuje všetky orgány a svaly v tele. Keď nechám normálne všetky orgány a svaly. Jedinou nevýhodou séra je, že obmedzuje mentálne vlastnosti príjima tela a podporuje agresie. Krieger ich ovláda pomocou upravovacích implantátov. Dobre, potrebujem nájsť tú kartu. Niekto z nich musí mať kartu donútra, ktorú dostanem. Možno to mi mohol nechať, že iní mi pomáhajú zabíjať DD, dobre? Aj kľud. Dobre, tu budú dva, ja tu jeden. Možno sa nemusím ani vrácať k onemu. Dobre, ukáž, je tá karta. Ukazujem to, že máme stan. Skúsim to ešte raz obísť. Že neviem česku. Je sa jebol čet a ja neviem, či si niečo písal alebo nie. Ok, mám vás. Bunker Lab.
perviči. Dobre, ešte raz. Takže kartu nemám. Otvoriť sa nedá, ale poďme ďalej. A možno by som musel... Mám ísť rovno hore, možno? Počkaj, tu je nejaký ďalší most. Nice, to bude ono. Strelím ťa do tváre. Otvorím si na tebe konzervu. Nechám ich tam, nech sa strieľajú. Nové správy. Práve som zachytil volanie o pomoc od Jerryho Spaciga, nášho hlavného vedca. Je uväznený v miestnosti obklopenej bandou Trigenov. Mal by mať kartu, ktorá ti otvorí všetky zabezpečené dvere. Budeš ju potrebovať na záchranu Val. Života mám, či? Toto bolo také, že kokot rez máš do života. Prijali sme vaši správu. Posielame vám posily. Vydržte. Dobrou správou je, že som našiel toho vec. To čo je, ten desert najsilnejšia zbraň. Najviem s tým. Boj! Počuj, prebijam. Ideš! Jebli koku, fakt. Proste ma musel trafiť, rozumieš? To by koľko ubral do p***čka? Dobrou správou je, že som našiel toho vedca a mám pri sebe kódovú kartu. Na nešťastie mu nie je práve do reči, ale počul som niečo o bunkri. Bráň prizávate plochy otvorená. To je tam! Na jeden hit. Ešte potrebujem tú druhú stranu, tam ešte potrebujem niečo. Idem si po teba! Stoj! To! Koho ma to nastrašilo. Profesor Patrick, pozvíte sa. Prijali sme vašu správu. Posielame vám posily. Vydržte. Pomoc prichádza. No zoom. Jake, ahoj sa vyzbrojil. Vyzerá to husto. Práve k tebe poslali nejaké posily. Díko. Hardcore, brah. Už nemám otvorenú tú miestnosť asi. Je musím asi otvoriť niekde inde. No možno túto musím niečo spraviť možno.
Jak uděláme obťažnost? Chláň, jak uděláme obťažnost? Myslím, že nie Nightmare Hard, alebo niečo také. Nie je to úplne tá najhoršia. Zober to! Ale ísť mohlo byť do piče už fakt. Retardovaná pičovina. Patrik, odpíšte sa. Prijali sme vašu správu. Posielame vám posily. Vydržte. Pomoc prichádza. Kunku sme vyslali špiona. Kto je tam? Aha, teraz zvedem tú bránu. Teraz môžem ísť dobiť. Musím mať halucinácie. Smiešne. Zdalo sa mi, že niečo počuje. Počul si. Aj si to počúval, Batmane. Dobre, tu budú dva tí veľkí, hej? Jake, mal by si sa vyzbrojiť. Vyzerá to husto. Práve k tebe poslali nejaké posily. Pome. Dobre, máme dole otvorené, môžeme ísť tým autom. Far Cry na tomu, ver. Sleduj to. Otvorená bránička, ideme tam. Bunker lab. Predstavím, že boli narabované aj tie príšery. Tam ide auto. Už nie je to. Ty tam! Áno! Ešte niekto? Ja vôbec nevidím. Tam! Vesta. Čo? Kto? Kde? Mám tvoje číslo. Prosím ťa! Teraz som dal Vestu. Prosím, nie. Nezdrav ma. Té, kohon mňa celého ma rozbil. Dobre, to čisté. To skúsim otvoriť. Je tam niečo dobré, či nie? Ukáž? Či to len... Aha, to som tu. To len druhá strana. Asi hráš za žida, keď má tvoje číslo. Debílek. Debílčok. Dobre, kam mám zobrať to auto? To sa možno ani nepotrebujem, to auto. Niekoľko si kam mám ísť, ale... Hore by znova chcelo nejako obísť, aj to? Cez horu? Možno? Tak, musím sa spýtať. Skúšal Krieger sérum na ľuďoch? Pokiaľ viem, tak nie. Ale je tu rozbehnutých toľko projektov, že to neviem naisto. Ďalší dôvod nájsť Vala, vypadnú do ťaľto. Gláne hry... Dunk! Dobre. Máš prístupovú kartu, ktorou sa dostaneš do výskumnej oblasti, ale brány do strediska sú asi zatvorené. S tým si musíš poradiť sám. Napríklad? Zdá sa, že sa ti páči vyhadzovanie vecí do vzduchu. To by ti mohlo pomôcť. Jasné. Trocha pozornosti mi neuškodí. Si OK? Si... Počkaj, tak on padne na zem vedľa neho. A spýta sa, či je OK. To je on, zamestnaj ho, vysávam ho! Počúvaj, tento... Posily. Tento tmav... Musím sa spýtať, že koľko má ako v pláne žiť. Či dnes je tu trošku viac? Žiadny alarm, chlapci.
Ja už mám náboj do doktora. Okamžite potrebujem nájsť doktora náboj. To je najlepšia zbraň. To je najlepšia zbraň vôbec. Kde som zjavol SK dubbing? Celé to bolo v slovenskom dubbingu. Čo do pekla? To neviem, kde ho zase ani samostatne, popravde. Dobre, nemáme náboje, čet. Bohužiaľ. Niekto? Strašne veľa beru, ale. On sa na nejpo pozeral, zbral mi full HP. Zrakom. Nie, keď takáto hra, ja som si ju kúpil, vieš, ak to robím, keď je... Keď je niečo, čo štandardne nemôžem stiahnuť, alebo jak to povedať, že kúpim to v češtine alebo niečo, tak ja som to normálne, zapadil som to na Steam, stojí to 9,90. A tak čak som si stiahol tú hru v slovenskom dubbingu, vieš, aby som nemal problém náhodou. Keby náhodou niekto povie problém, že hej, res, nemôžeš reklinúť tej hry. Takže okej, okay, ja to mám ale kúpené starý, len som to zle rád s dubbingom. Vieš? Čo tam teraz? Mám ísť vyššie? Ale napríklad, keby som chcel hrať teraz, chcel by som strašne hrať stratégiu, bola... Čo sa stalo? Čo? Chcel by som hrať stratégiu Battle for the Middle Earth, napríklad, a tu hrať nemôžem. Ok, neviem, čo teda stalo. Lebo ona sa, dá sa kúpiť, nedá sa kúpiť nikde online, a krabicovka sa dá kúpiť len na eBay. Na nejakú 50 CD-čkách, ty kokot. Nejaká zberateľská ona, vieš, edícia. To je akože nejaká pičovina, že nemám ani mechaniku, ani nič. Takže takú hru napríklad jedine môžeš, podľa mňa, stiahnuť, na piči. Dobre, kam ísť teraz? Hentým smerom niekam. Vidíš, mám ísť vrchom alebo nie? Far Cry 2, či bude? Nie, chaň, teraz hrávame tak hry na streame, že botneme si niečo na Marbles, čo vyhrá to hrám. Tak teraz vyhral Far Cry a dáme tomu ešte dnešný stream a uvidíme, čo bude sprejdeme. Benaed nebol kamoško, lebo Benaed som ten prvý diel som prešiel celý. Ten druhý diel je co-op, veď ja to nemám s kým zahrať. Možno by som, ako Žolo tu nie je dneska, vieš? Takže možno by som Maťa namotal na budúce, že by sme to zahrali, ale... Hej, to by sme možno mohli dať s Maťom. On je taká pepega, on je taký murečkovec, vieš? Nemi to mohla byť halus. Že mám tu vybušniť, aby som toto rozjebal. Prosím, mám. Nice, koľko sekúnd? Oh, 9. Poďme, preč. To by vybuchne koľko, dívajte sa. To mi fakt ubralo. Čo si spravil? Mohol by som ti to prezradiť, ale to by si prišiel o závaz. Dávajte pozor! To je menšiu senzitu, že nutne. To sa nedá proste. Normálne ja 360 robím nechťac. Nastavenie ovládania. Citlivosť myši. Čo? Tam si! A
100 nábojov mám dokonca, nice. Budem späť rečet. Nechápem, aké je to možné, aby bolo SMGčko presnejšie než M-ka. To mi nerozumiem vôbec. Stále lepšie než český dubbing. Mali by sme pre porovnanie pustiť český dubbing. Že aký je ten. Čo si spravil? Mohol by som ti to prezradiť, ale to by si prišiel o zábavu. Tomu som nepochopil tomu rozhovoru. Ako čo mu zajebal? Takže som mu netrafil ani raz, tak to mám brať, hej. Dobre, no. Pohodička. Netrápil som ani raz. Jak si myslíš, že som trápil, alebo mieril dobre, tak nie, nemieril som. Si v poriadku. Cez jeden moc profi na tento stream, pravda, že? Hrali ste novú mapu Mešita? Dal som 49 kg. Čo si spravil? Mohol by som ti to prezradiť, ale to by si prišiel o zábavu. Jebem tú helikopteru, jeb do piču od nej. To je vončo. Panapau, to je podľa. Počúvaj, nabral som zabezpečené kanály. A zdá sa, že Valériu prevážajú k helikoptére. Chcú ju odviezť na Pagao alebo Jakután. Musíš sa prebojovať cez tento bunker k pristávacej ploche. Problém ale je, že každý o tebe vie. Práve som taký naštvaný, že je mi to úplne jedno. Ty koko, Francesu by to nadoboval. Som taký naštvaný. Čo ti je? Čože? Pome! Sabi, pome. To je on! Juri... Tiko. Hej, Jurino, ty tak givno de sami, kamo. Kutoriti, kamo! Počuli ste niečo? Čo do pekla? Staj sa! Idem si psi. V poriadku. Hej, Jurino, dík za... Čas na poriadny kopanec! Sez mi kokot. Na budúce. Čo ti to jebe? Počúvaj, nabral som zabezpečené kanály a zdá sa, že Valériu prevážajú k helikoptére. Chcú ju odviezť na Pagao alebo Jakután. Musíš sa prebojovať cez tento bunker k pristávacej ploche. Problém ale je, že každý o tebe vie. Práve som taký naštvaný, že mi to nezadne o jednu. Neprvá, či? Čertu! Čo rameno má obrovské? Už zomrel? Čo do pekla? To, jak na reflexi? Je! Jebe mu! Guardian 2 do piče. Počuli ste to?
tu stalo? Nehyb sa! Čo sa tu stalo? Zorač, doktor, robíš, že sa myslela byť doktora. Ten je taký veľký. Tak tebe to jebe. A, automaty som počul nejaký? Vidím ťa! Čas na poriadný kopanec! Ani. Za to dal tu další. To, tak tebe to jebe! Kámoško, na fyziku ste nechodili do školy, či čo? Dobre. Počúvaj, nabral som zabezpečené kanály. A zdá sa, že Valériu prevážajú k helikoptére. Chcú ju odviesť na Pagao alebo Jakután. Musí sa prebojovať cez tento bunker k pristávacej ploche. Problém ale je, že každý o tebe vie. Práve som vekel, štvaný, je to úplne jedno. Mám ťa! Si v poriadku! Hej! Počúvaj, doktor ma to bude normálne jedna vec nadávať, nie? To mi ubralo? Dobre, či máš granáty? To si ty! Chceš ešte? Dám! Kola? Či je? Zabuď. Debilek. Piče. Som presedl tie scholy celé. Ocelové. Kto to bol? Čo sa tu stalo? Čo to bolo? Takže ukladaj nehry teraz! Aha! Takže takto sa mi uložila hra. Preistotu som vystrelil. Keby náhodou tu majú tlaky nejaké. Tu toho nábojov. 30-75. Necháme si M-ku, dáme tam full out. Chyťte ho! Bitch. Len 4 na mňa, to ma uráža. Jak to povedal Riddick, keď napadli tú jeho loď, a on bol vtedy zarastený, to bolo v dvojke sa mi zdá. A po ňom patrali tí štvanci nejakí, a prišlo ich 8 alebo 12. A on že chalani, to ma uráža ako to, že si prišli len 12. Aha, to som tu. Dá si ho dalčiť. Priniesť na mňa 5 ľudí, to ma uráža, tak to povedal. Počkaj, čo za zbraň? Nech to bolo čokoľvek, je mi to jedno. Čo to je za zbraň toto? Nestojí to za to. Sniper neviem použiť, podľa mňa. Hm.
Dobre, či máš niekto predstavu, kam by si mohol ísť teraz? Čo to bolo? Počkaj. To je brokovnica? Či neviem, či to je ešte... Počul si niečo? Brokovnica, ty kokot! Pome! Sekundu, napíšem SMS-ku, dobre? Klaudio má zajtra takú do novej roboty proste. Musí vypracovať takú vec, že sa bojí strašne. Ja napíšem, že tu nič nezmáš. Doľava alebo doprava, chat? Teraz! Kto je tam? Ty kokot, otvoriť dvere a dostať... Otvoriť dvere a dostať s brokovnicou bombičku. Tá brokovnica dáva strašné bomby. Konečne. Jebeti. Ale chlapci. Jak je vám vykliká pohoda? Debilci. Dobre, hen tu pičenú nemačka. Čiže 23. by sme mohli mať nový skúšť. A zajtra si musíme vybrať priepustku, chlapci. Musíme si pripiť spolu. Máme 5 rokov streamu, ej. Tu iba stačí prísť a hneď odísť, ale musíme si vyrypiť minimum. Počkaj! Ah! Doneseš trávu do piči, čo ja viem. Prehral si, ty trklas! Oh! Čo sa stalo? Oh! Kam sa stratil? Jedna koma. Budú tam nejaké veľké bossy na tejto reči, nie? Čiže takéto iba mutanti a ľudia, že nie. Niečo som počul. Jaj. Asi OK. Chlapci, Equilibrium ste videli? Som skutl, ten miestnosti kotrmelec týkol, som ich tu vybavil. Na lokátore ťa vidím pri trigeniných klietkách. Ak by sa ti povedal spustiť bezpečnostný zámok, vytvoril by si skvelé odpútanie pozornosti.
Kde si tam? Takto. To som mohol ako iná spraviť, že? Môžu som ich tu vypustiť, keď sa príčeri na nich. Čo to pekla? Utriem si do teba topánky! Utriem si do teba topánky! Nehýb sa! Budeš žiadať o smrť! Kral do komu? Pôjdeš dole! Kurva, som ich vôbec nevidel. Dobre, neviem, že ich sem teda vypustiť, alebo nechcem. Dobre, tak ja si budem ísť. Si v poriadku! Čo do pekla? Ty! Oni nevidia cez to sklo ani kokot, tupci. Ja mám taký, Klietky otvoriť, ok, klietky nechceme otvárať, chalani. Klietky 100% nechceme otvárať. Čo do pekla? Ide po mne, či? Dobrá práca. No, ty idiot! Vidím ťa! Páčia sa ti tie jablka! Mám ju. 60? To dá bovať nejaký spolok proti hrešeniu, či čo? Vlastne tam sa moc nehreši, že? Ibaže rozšlapem ti mozog. Utriem si do teba topánky. Hej, no ináč. Prišli žoldnieri. Hýb sa, Jack. Máš málo času. Čas je jediné, čo mám, kamošku. Oh, majú ju. A ona skočila z kilometra šípku. Ty kokos, pomeď. Valery Konstantin, CIA. Som tu na misii. To si mohla spomenúť už v prístave. Prečo práve ja? Žiadny iný povalač nemal výcvik špeciálnych jednotiek. Preverili ste si ma? Politika spoločnosti. Tak to iste vieš, že som vyšiel z cviku. Je to ako jazda na bicykli. Počúvam. CIA má na tomto ostrove agenta v utajení. Stratili sme kontakt asi pred 10 týždňami. Tam. Doyle? Misia splnená. Doyle, tu Val, kde si? Stretneme sa neskôr. Už musíte ísť. Choďte pár stovek metrov do vnútrozemia, kde nájdete klietky s netrénovanými trigenmi. Musíte ich pustiť, to by malo odpútať pozornosť bezpečnostných jednotiek. Rozumiem. Netrénovaní trigeni? Hovoríš, že niektorí sú trénovaní? Poďme. Koľko sú budú trénovaní trigéni, čet. Trigéni.
Jack, pomôž mne a ja pomôžem tebe. Najprv mi musíš pomôcť zničiť regulátor. V poriadku, ale chcem vedieť, čo sa tu deje. Keď zničíš regulátor, stretneme sa v Kriegerových hlavných archívoch. Tak to gram, teraz vybrá krása, je to nebo, dívaj sa. Ty kokos, jaké mraky. Stoupni si nemôžem, kamoško, stoj mi cipula. Bez obu teraz. Ja neviem, či mu zabil, alebo nie. Ja myslím si brokovnicu. Dobre, Jack, počúvaj. Si v blízkosti malého tábora. Viem, že veliteľ v tomto tábore má akési špeciálne okuliare na nočné videnie. Potrebuješ ich na cestu k regulátoru. Dobre, Jack, sem. Night vision. Prvým division budeme hrať po polnoci, chalani. Alebo keď dohráme toto, dáme ešte jednu misiu, chlapci, a môžeme ísť na division. Počuli ste to? Chyťte ho! Utriem si do teba topánky! Rozkaže. Dostaň ti toho chlapa! Chceš ešte? Ja ti... To takto? Nejdu po mene, menší jen ty. Takže ukladanie hry zrovna, dobre? Tak tebe jebe už. Fakt sa mi to normálne uložilo v tom, jak do mňa jebla raketa, ty kokos. Ugáš. Nie, dobre. Možno aj hej. Druhá. To je navaďaná raketa. Že ona ťa sleduje, ty kokot, aj medzi stromami. To je akože novinka. To sú nejaké normálne, že zem navaďané rakety. Do píče. Zem, vzduch, zem, les. Si v poriadku? Idem si! Hej, kto je tam? Čo to pekla? To je on! Kto? Šampión. Tam je! Čo? Dostanem ťa! Zvolím do baterku? Kurva! Kam si sa rozbehol? Takže jeden dole niekde. Či je ten vybavený už? Neviem, to je nice. Čiže mi je tu? Hunt, nič, chalani, bude aj hunt, ale až keď bude nový boss. Au. Škoda, že si každý kozmos videl? Hej, dneska budeme kúkať aj kozmosu. Jasné. Našiel som to. Koľko? Čo sa stalo? Dori ti! Tam je koľko, prosím ťa. Dobre, máme dobrý save. Save, no?
Hneď som ho vylepšil. Bojíš sa, čo? Vylákajte ho! Ja sa bojím, ty idiot, ja sa chováš za stromom. Debílek. Tarček pre teb... Granát sa mne, hej. Ty! Teraz ťa dostanem. Jasné. Koľko mám života? Prosím, nejaký heal. Nemám náboj. Milimeter, Jet. Už viem ako nás, Jet. Už viem ako nás, presne. Idem na blízku. Jednotkým tu rozdám všetkým. Sa bojím, neexistuje. Ty! Čo to bolo? To sa ma nevšimli, či? Si v Kelly kam! Ja som v Kelly? Odkiaľ som na úrovni. Teraz sa dosť... Bunky nové, nice. Bude ešte niekto? To sú oni, máme ťa kuláče. Ale musíš pokračovať po ceste v džungli. Poslal som ti GPS značku, aby si to neprešiel. Ale nezabudni si kryť chrbát. Kvôli úniku Trigenov je tu zvýšená ochrana. Neboj sa. Mám to všetko pod kontrolou. 150 nábojov do tejto tlmičovky. To si ty! To dostrelil. Ja ti ukážem! Idem autom, že či jebem na to? Možno by som mohol ísť. Dole, hore. Idem dole. Dobre, mal som ísť hore. Privolám pomoc. Hej, Destormy, čau. Koľko díl to je sápsari. Díkyčko, bratře. Kurva! To bude dostatočne hlboko, že to podplávam, vieš, len ako si bouľal. Dobehnite sem rýchlo! Kto je tam? Počúvaj, ja ho tam vôbec nevím, kto ho tam vôbec. Zabite ma vy, nebráci skurvený ešte raz. Páči sa ti to! Karol, zrozumiel som aj ja, že zahráme Fortnite. Dneska sme mali jeden hrať. Dali sme do Marbles a keby vyhral, tak ho hrám. Uvidíme. Potrebujeme posily. Čo to? Nedeš nikoho privolať, kamarátko. Ostan lehniť. Víš, že ma uvidia? Počkej, nemám snajperu? Ja som snajperu už nebral, že? Kurva. To je tu boli hore snajperu. Piče. Koko. Odtvar ty môj... Barasa. Útočia na nás! Ja
Ja nemám tu snajper. Dobre. Je mŕtvy? Feels good man, klap? Feel... Čo? Sniper. Nedrafil. Misty, debíle. Nice! Auto. Zabí, chalani. Veľké dík. Šéfovia. Ešte nejaké res 2 klap dočetu, ak sa dá? Privetajte bráškovcov našich, ďalších, nových. Niečo som videl. Niečo som zacítil. V jakom... Kde sa to vlastne odohráva? Na jakých ostrovoch, čet? To ma by neviete? Tam to nič také nebolo povedané. Že kurva vôbec sme? Ty koko, tak ja som si mal zrovna asi kalbu. Si v keli, kámo! Si mŕtvy! Aj výpad. Rovno medzi oči! Čo sa stalo? Idem si po teba! Otvorím si na tebe koncert! Čo sa stalo? Roztrhám ťa! Utriem si do teba topánky! Si mŕtvy! Čas na poriadny kopanec! Kde? Ty sa tu kde zobral, prosím ťa? Čas na poriadny kúpanec. Jeviček. Že dáme lolko, sa ma želo pýta. Tebe jebe želo, to neexistuje. Že lolko. To je kokot. Počkaj, môžem musím ísť vrchom, môžem musím ísť spodom. Ak chceš zničiť regulátor, budeme musieť vytvoriť spätný tok. Najprv musíš nájsť majstra a preskúmať jeho plány. Z nich by si mal odhadnúť, že to je viac vôbec tu nechodím už, lebo stále práca a škola, tak to dobieham na etale vždy, keď mám čas, tak som aj tu veď chápeš. Rest nech sa darí hlavne, nech zdravie praje. Pes Storm z Lauga XD. Forever Miri na ZIS, dík za tvoj nový sub, ďakujem. Storm ešte raz. Bo followuje Čuka za 4 roky, ale myslím, že to je viac, vôbec tu nechodím už, lebo stále práca a škola, tak dobiehem na YouTube. Ale vždy, keď mám čas, tak som tu. Veď chápeš. Tak sa darí hlavne ich zdravie praje, PS, to mi zlávka. Ale ty si ty s tým tričkom, som ti chválil tričko? Čavec. Díkes. Či si skočím pošle, tu idú. Píče, tu sú nejaký... Ja ich jebem, skúsim skočiť, čet. YOLO. Už som polke, ale neviem, ak som ďaleko. Téčko, mám smrčnúka, nie je téčko ešte stále. A! Tu nič potrebujem, tu nič. 12 nábojov, no ty môj... Našiel som ho! Haló! Ty môj koko. Musím vám teraz stratili, chlapci, a navždy už. Jako to je hlboká voda, kurva. Kde je? Auto!
Zrovna strela. Kdo? No. To neviem, či som dobre vyriešil teraz všetky ľudí po mne. A poď možno tam 10 sabov neexistuje. Nebo mám nervy na noc, či som blázen. Zožer toto! Ty tam! Kurva! Počkaj, možno to ešte zmením. Tuto výpoveď, čo som Ak povedal. Ak chceš zničiť regulátor, budeme musieť vytvoriť spätný tok. Najprv musíš nájsť majstra a preskúmať jeho plány. Z nich by si mal odhaliť kritické body. Počul si niečo? A zobral mi aj celé HPčko, no zajebne ma chlapci ešte raz. Zajebne ma znovu. Hej Martin, krek. Ak chceš ničiť regulátor, budeme musieť vytvoriť spätný tok. Najprv musíš nájsť majstra a preskúmať jeho plány. Z nich by si mal odhaliť kritické body. Čau, má tu nejaké prúdy. Čas ísť spať, hej, dobrú noc. Čávec. Koľko, aký čas vlastne? 12? Sa dá. To nie je také zlé. Nechám odísť. Dobre, 5 nábojov mám. To musím ísť nastavať, alebo musím ísť zajebačiť? Ja by som najrešie hodil granát. Ak tady znikúkame teraz, nie? Tam je! Bozaj, Mavrič! Dostaňte ho! No. Čas na poriadny kopanec! Roztrhám to! Potriem si do teba topánky! Piče! Tu je koľko, prosím ťa! Do piče! Ak chceš zničiť regulátor, budeme musieť vytvoriť spätný tok. Najprv musíš nájsť majstra a preskúmať jeho plány. Z nich by si mal odhaliť kritické body. Dobrý vzda. Len si spomeň, že za chvíľku budú komáre. Ty, to ani nehovorí. Ja nevydažím z baráku, kde hovorí. Ani raz. Hej, čo to bolo? Ani netušia. A, možno netušia. Haló? To je on! Do haló, kurva! Nie sa dajú prosím dať sezónne do píče, cez stromy, ja ich nevidím. To je tam. Ha?
Simojku. Čo to bolo? Konečne. A, tu je podo mnou. Píče, mám strašná o života. Nepadá niečo z neho? Niečo mám? Nič. Kurva. Áno. Nice. Progress chat. Našiel si už majstra? Hej, leží tu pri mne. Práve pozerám na plány k regulátoru. Zdá sa, že hlavné uzly sú v bodoch 4, 5 a 7. To je skvelé. Teraz sa dostaň k regulátoru. Ja ti zaznačím miesta, ku ktorým sa potrebuješ dostať. Veľa šťastia, Jack. Tam pošla nádherná. Kde kam sa vám dostať? Myslím, že tu niečo pozbieram, nejaké vecičky? Nejaké iné? Kde sa mi budeme nájsť ešte mestu? Bojov. Nula. Ja mám tu vrkovnicu. No to v tomto niečo bude. To sú oprskovnice, ty kopatopáty. Dobre, ak sa mám rozhýbať toto? Tam si. Kto? Koľko je? Tak jebe, im tu je dosť, či? Nechám ich tu, idem do piče. Dandrix, á, pohoda, pohoda, čo ty? Val, skús byť opatrná, nechcem ťa len stále zachraňovať. Jack, prvý úzol by si mal mať na kompase. Ostatné miesta ti poznačím potom. Nula lomeno 65. Čo do pekla? Ježiš, to bola hlava, to je ono. Jednotka. Bič. Tá stamina v tejto hre je neskutočne zle spravená. To ako čo je? Ja párkrát celý mal som na minimum. Či to ešte nedohral? Chlaň, že to je dlhá hra, ak blázen, ja som to hrám dneska druhýkrát. Ale prešli sme horovku dneska. Ideš hrať všetky série Far Cry Ozomani? Ja som prešiel trojku, peťku, ten New Dawn. Čiže ho sa nájde. Teraz ťa dostanem! Čo to je? Ja počujem furt niečo hovoriť, že deje. Posledných 5 nábojov. Znamená, že niekto bude mať na zemi SMGčko alebo niečo. A nič. Dobre, poďme zemkou. Máme full out. Bude na dono niekto. Tuto čas prejdeš celú? Uvidíme. Môžem.
Možno by sme mohli teda. Vlastne musel skočiť teda, že? Musím mať správa potom na tom lane nejako. No jasné. Musím ísť správa, a potom v lane, musím ísť hore a špíknu sa potom lane. Granáty chcem ušetriť na mutantov, vieš? Čo to bolo? Čo sa stalo? Hej! No nevidel, on bol hore nad mnou, či mi jebe? Čo to peklo? Chceš skúsiť toto? Majestrálu z nvoch mňa vyjebe. Čo sa tu stalo? Ty tam! Kde je? Má si ho trafiť. Dobre, máme nejakú kartu. Zisťujem výkyvy teplot. Môže tam byť veľa smrtiacich oblastí. Počuli si niečo? Si v poriadku! Tak to mi je len kokot. Normálne Anelák si odstrelil, chápeš? Zisťujem výkyvy teplot. Môže tam byť veľa smrtiacich oblastí. Počuli ste to? Kto je tam? Čo do pekla? Fú, tá para ešte niekoho uškvárí. Niekto? Myslím, aby rozstrelili tieto sudy, alebo čo to je, tieto bomby plynové. Samozrejme. Koľko to pojebane. Nejaký heal, okamžite vydať nejaký heal. OK, si v prvom uzle. Zväčší tlak na maximum. Skvelé. Poznačím ti ďalšiu oblasť. Boj. Save, prosím, save. Poďme daj to. Yep. A bez saveu. Yep. Parádička. Čo to pekla? Ty tam! Zisťujem výkyvy teplot. Môže tam byť veľa smrtiacich oblastí. Jaj. Čo sa tu stalo? Čo sa tu stalo? Koľko mám života, prosím ťa. Hej, vzdaj to! Thank you.
Zisťujem výkyvy teplot. Môže tam byť veľa smrtiacich oblastí. Čo to bolo? Tam je! Daj to! Počúvaj, tento koko do chrbáta, ešte si hovorím, že sa mi muselo zdať, že sa mu niekoho zabudol za sebou. On sa mu aj objavil, ten kokot. Počuli ste mi? Oh. Len poď pekne sem! No. Zisťujem výkyvy teplot. Môže tam byť veľa smrtiacich oblastí. Čo to bolo? Skurvo! Čo to bolo? Tam! Čo sa to stalo? Stratili sme ho! Čertu! Ty v poriadku! Čo by som to našiel za miestnosť? Tak jebeť ti? Čo sa stalo? Kukur, aká príjemná miestnosť, že? Plnečka. Fú, tá para ešte niekoho uškvarí. Kam som skočil? Rezpoň. V poriadku! Hej! Nie. Takže celé HPčko preč, 200 preč, dobre? Tak to mám rať. To si ty! To si ty. To som ja. Jebe ti. 0 nábojov, 23. Dobre. Sem môžem ísť. OK. Si skvelé. Poznačím ti ďalšiu oblasť. Ďalšia oblasť je tu hneď za mnou, kúpa. Tam dostanem do piče. Ani kokot. Za vojaka, ktorý normálne dokáže všetko do piče. Tu sa zasekne a padne dole. Dobre, čo teraz? Kam chcem ísť? Jak to musíme celé obísť, aby boli oni spokojní? Takže idem do tejto miestnosti. Si OK? Poď sem, ty parchant! Komu vybravaš? Komu? Do pekla! Okej. Skvelé. Poznačím ti ďalšiu oblasť. Môžem cez to prebehnúť, či nemôžem, kurva? Čiže musím nejako...
Počkaj, možno tu niečo bude. Možno ja som otočil v tejto miestnosti, tu niečo, tam. Tu doprava, možno. Fú, nie. Tá para ešte niekoho uškvarí. Počkaj. Okej, som tu. Druhý uzol na 100%. Označím ti posledné miesto. Toto pojebany. To stačí. We did it. Čo je tu? Mi šiel za tým? Nedá sa mi skočiť, vieš? Máš staminu. Ktorá je cukrovka, ako bolo stročné. Mám ho! Čo do pekla! Tu máš! Už si mŕtvy, kámo! Presné. Ja nespravím nič, ak náhodou. Čo to stalo? No ja proste zajebu, chápeš? To je nepresná pičovina. Som ešte hlavne, ja som počul to tečko, že? Keď sa dostaneš k ovládaciemu panelu, obráť hlavný tok. To by malo zničiť jadro. Počúvaj, to takto vidím. Tam ide, nerozumel som jej. Pri ceste von by som na teba mala náraziť. Ostaň v šachte, schovaj sa a počkaj na mňa. Konečne návrh, s ktorým môžem súhlasiť. Čakanie mám v krvi. Počuli ste niečo? Čerta! Čo do pekla? Čo do pekla? Paty vani za pajta 4, kamošku. Vidím ťa! Páčia sa ti jablka? Jablka. Roznesiem ťa po zemi. Chceš ešte? Čo sa tu stalo? Počuli ste to? Čo sa stalo? Dostaňte ho! Neprežil. Páj sa náboj, dojem do kľúčov. Do prčíc! Jasné. Proti mne si nič! Poďte, píče tie retardovaný to. Kut!
Chlapci, ako sa úžasne dobrý deň, nie? Si po... Chlapci, sú trošku rýchlejší, jak zvyčajne, tuším. Čo to bolo? Oh. Hej, tu je tam! Čo tu stalo? Ah, čo pôda. Počuli to? Čo do pekla? Ty, v tom tričku! Počúvaj! Si v poriadku! Hovorím, že zoberiem tú vestu a som v pohode. Ko... Čo sa to? Počuli si niečo? V poriadku! To si ty! Nemám granáty. Tam je! On to sú normálne výsadkary a kokot, oni to normálne skúšia na hlavu. Budeš prosiť o smrť! Počuj, jeden vpravo, jeden vľavo, jeden vpravo. Dobre. Posledný. Posledný pokus. Čo to bolo? Si v poriadku! Dáček pre teba, kamoš! Ťažké toto. Matka! Ty! Ide von Doyle, stretneme sa s Val vonku. A to tam ho nech skočí, pretože mi poskývam stavinu. Čiže na prvýkrát sme to jebli. Sme tu, we did it boys! Ups! Som tu. Čo sa deje? Jack, oblasť je plná trigenov. Zdá sa, že mutujú aj ľudí, nielen zvieratá. Ostaň tam, kde si. Ani nechod sem dole. Nechod sem dole. Čo budeš? Nepočujem chúba, čo rozpráva. Nemôžeš ju tam len tak nechať. Nemáme veľmi na výber, Jack. Do pekla je na opačnej strane ostrova. Zober ma k nej. Môžem to skúsiť. Idem na to. Dobre, jem prejdeš jednu misiu, že či nejdem do piče? Ja som chcel už svičnúť hru, kurva. Ale aj by som hral ďalej do piče. Poďme ešte jedno. Ešte jedna misia bude dobrá. Mar.
rebrík, že čo ma zdvíha do vzduchu. Nie, chcel som dať oné division ešte. Spravím nejaký kvestíček. Máme to tu uvedzť. Čet, mohli ste mať sa zavolať, ale si kde je hrať Division. Však možno nepôjdeme, uvidíme, ak bude to tá dlhá misia, možno potom to už iba potrebujeme Kozmos, prvý diel. Takže uvidíme. Určite by sme toto mali dohrať, je tak čed? Je tak čed? Neviem kam už to, jak to je. Potrebujem četu. Hej, díkes! S nohou, ďakujem. Idem si podnetať! Čas na poriadny kopanec! Uďaha! Dobre, potočil som nejaký uzáver, vôbec niečo nám spravilo. Ak si zbeha, môžeme si stretnúť a pokecať. Takto. A Johnny, dík za tvoj resub, čau. Nejaký slabší mi príde, ak tí vonku, ktorí boli. Poďme rýchlo odtiaľto.
Máme príkazy zostať tu. Kašľať na rozkazy. Musíme okamžite utiecť. Čo to bol? Si v poriadku? Jasné. Čo to pekla? Čo teraz môžem spraviť? Chcem, keď som v tejto piči padnutý. Možno nič, možno musím ísť preč. Niekoho sme ani na radar, že kam mám ísť. Náboje dochádzajú pomaličky. 6 granátov máme? Toko, tak to je na úrovni. Karta? Tam! Budeš prosiť o smrť! Stoj tu! Zdaj sa, kámo! Čo sa tu stalo? Stojíkve, chlapci. Pôjdeš dole! Nič. Čo to pekla? Počúvaj, ale ideš mi dopíšať, čo za obrnených dementov, kurva. Je tam niekto. Kokot. Ja nechcem flash do píče. Ešte? Zapekla! Ďalší. Máš to okolo. Debílček. Zoraž, že to nechcel bázni. Kde? Čo spravíš? Nevidí nič. Stopec nevidí nič. Vidí sa. Nevidel nič. Taký hliček nič. Doyle, tie veci sú obrovské.
čo to vlastne je? Niečo som počul, že od nerých volajú tučkovia. Dávaj si na nich pozor, sú ozbrojení. Na to som už prišiel. Úsoček. Ječkom to meníš, ak si dobre pamätám. Aha, fakt. IGS. Našiel som ho! Ha? Si mŕtvy! Tak poď na to! Pôjdeš dole! Hej, čo to bolo? Roztrhám ťa! Rakety? Sobe! Áno, jasnačka. Rozjeb ma tu. Prostý bandita ma tu rozjebal, dobre? To je on! Čo? Stoj! Stoj, kámo! Tvoj zadok bude v rakvi! Aaaa! Dostanem ťa! Mám huňku s tvojim menom! Otvorím tie dvere a hneď najebím granát. Dostaňte ho! Takže takto, ej. Teraz ste tu normálne nechali svojich kamošov zdochnúť, ej. Koľko? Si nič! Si v poriadku! Dobre, čo s týmto idiotom, čo spravíme? S týmito dementmi tu? Zvedem brokovnicu pre istotu. Mám to? Kokot, konečne. Čane hajzle. Čo? Niečo? Toaleťak. Čierny toaleťak. Safe, prosím.
Mám ťa! Zožer toto! Musíme počkať na 100 minút, tak 2 minútky. Možno nie. Voda? Nie je dobrá, či je hore. Čo za jeblú jebanú misiu, brate? Utriem si do teba to pánko! Chala, nejako opatrne, ale fakt tu niečo rozrieť, ty kokolia. Čo by som šiel dole? Čo to pičovina? Dobre, nemiem to asi riskovať. Granáty a nič? No aby som vedel, vieš, ako to funguje v tej hre. Конечно.
Mám fuego! Čo robíš? Ej, chat. Ja neviem ani kokot. Ja hrám, dobre? To je nebol naspal, kokot. Proti mne si nič! To je bola raketometom čas. No jasné, ten idiot sa zabil sám. Bože, to sú blbci. Bože, a preti tomuto tu ja prehrávam normálne. Preti retardovaným mutantom, ktorí sa normálne sami zabíjajú. Rážko. Pohodička. Preň to celé zdyglo. Veľká hudba. To je koniec? Či pokračujeme ďalej? Vonku to znie ako vo vojne. Je to vojnová zóna. A je to na všetky pomôcačky kanál. Čo by som potreboval? Ani pokud môžeme ísť ďalej. Najlepšou možnosťou je ísť na juh hlavným archívom. Val by mala byť niekde tam. Val by mala byť niekde tam. Teraz ťa dostanem! Skús, olovo! Asi môj! Asi môj! Pozaj ma, Vry! Prehodnú toto! Čo je, ty kovodak, ten mutant, či vojak, či kdo? Dajme do piče asi, či?
neviem, že vám utiezde alebo nie. Takže skúsim najskôr utiezať, keď tak vyriešime ináč. Chalani. Poď. Neviem, kde som. Skoro som nebol do tej priepasti autom. Ty môj kopec. Prejsť tu bez neho, keďže tá auto má malo HP, ak má rozjebu a vybuchnem tomu, aby tak sa pošablím. Dolítal z Batmana. A kurva. Čo? Ty bolí kokot, chlapci, toto bude misia jak blá. No jasné, čo odhodia tú celú, nie? No sam... Jasné... Čo kokot pohoda? Prečo nie? Vieš, čo môžem spraviť? Čo keď nebudem ani zabíjať týchto idiotov? Oni sú pomaly ako hovado. Ja môžem len valiť okolo nich a mať píči. Aj týchto môžem mať píči, absolútne. Sleduj to. Seba chalani. Ježiš, takto? Oto. Ukladanie hry. Našiel som ho. Nebo zapšiť. A máme safe. To mi je len pičovina, toto.
Jack, tu je Doyle. Vidíš ten maják na juhu? Choď po tej ceste. Vedie priamo k archívom. Maják na juhu? Nemo. Idem tam. Možno by tu bolo rogalo hore. Jaké šance, aby hore bude rogalo čas? A kurva. Takže k majáku bez auta musí byť, dobre? Ale autičko. Feels good, man. Musím byť. Dúfam, že tieto mutanti nerozbijú auto tak, že vybuchne. Počúvaj, toto si presne nemu som rozmýšľal, že čo ak ten kokos švorlisky sa otočí a najebe mi. Čo ty kokot? Mňa vyjebe, čo to. Ja by som chcel aj čiť na neobmedzený šprint. A to záver budem potrebovať na toho horného. Tu snajper vymením za... Nie, brokovnic si nechám isto tiež. Ty kokot, vážne, čo sa strieľa? Kde je ten pičus? Kokot, zvon aj prešiel, ak keby nič sa nejde. Dementi. Ja musím ísť týkať, dá sa pauznu. Poďte tam si tomu ďalšiemu majáku až. Tak to si robíš piču. To je čo? Chceme takéto miesto niečo? Tohto?
Dobre, aspoň vieme, že tento prvý môžeme skipnúť, môžeme ísť rovno s tým druhým. A tam som videl už rogalo nejaké. Bez neho. Prosím ťa. Teraz vylez to. A nebuď kárty, ko je to fakt kúsok. Please! Čiže som hore, nie? Budem požiadať ešte desert, ty kokos. Ja som normálne vyhodil a nechal si tú bazúku skurvenú. Ja neviem, aké silné príšery proti mne budú ešte v tejto vyjebanej hre, či stačí to, čo mám, alebo nie. Lietanie. Toto je vonkajší obvod archívov. Skús obísť boisko a dostať sa do budovy. Počul si, skús obísť boisko? Teraz by sa mi celkom hodila to, čo som... Ah!
mŕtvola! Ale jedného som lúbol. Strelím ťa do tváre! Rozkýs, kamoško, rozkýs. Chceš ma? Ja to moc neobídem do píče. Kryte ma! Do pekla, vráťte sa! Vážne. Proste on uvidí človeka, ani nevie kto som a hneď vyjebe raketomet po ňom. Poď mi do píče, ty kokot, to je čo za rozmýšľanie, ty kokot. Dostal ti toho chlapa. Čo vpravo hore. Za mi obladí, nič neobladí. Môžeme nejako po horách hore? Čiže to je. Dobre, tu je ďalší kamoško. Žijeme napriamo asi. Ale tu je po mne. Bože môj, ty kokot. Našiel som ho! Do... strieľa do mňa! Vy tu máte mutantov, vy idioti, skurvení! Koľko nemôžeš zohnúť do piče, prasačej! Ty môj koko! Máš flash. A vy tam máte flash, nie, vy. Nevidím ani koko! Páči sa ti to! Skúsiť toto! To je on! Našiel som ho! Nevidím ani prd! Nechá do mecha, to bude úplne. A kto to im zabijú? Kto to im Aha. Ja to počkám asi. Počúvaj to do mňa. Koko skúbený. Prosím, nech dochol. Neviem, čo dole. Som tu. Idem do piče, ukladené hry. Nice, nice. Toto je hlavná budova. Val je niekde vnútri. Veľa šťastia. Dobre, máme save, máme save. Toto je hlavná budova. Val je niekde vnútri. Veľa šťastia. Čo s nimi? Čo spravíme s nimi? Na stôl môžeme ísť jak blízko až. Počúvaj. Bol stromeček.
Stromeček. Ty vieš, že je heal tejto? Že čo by som zišiel pre ten vyjebaný raketomec, čo tam mali oni? Tento hore mal sa mi za raketomec. Ja sa hovorím raketomec miesto desertu, ja to mám piť. Nedojíhebným raketom. Dobre, zahodím. Desert, si píči, bohužiaľ. 9 raket. Toto je hlavná budova. Val je niekde vnútri. Veľa šťastia. Choď, choď, choď! Zabudnite na kontrolné stredisko, je stratené! Kašľa na tento hluk, idem preč! Furla skabuš! Nazad! Chránte vesnou! Pohnite si, ľudia! Ty môj kokot. To je misia do piče. Dáš, že by niečo dobré? Nejaká bombička? Škoda, že som zahodil, to je čo? G36? No, počkaj. No jasné. G36, boys. Sa ide teraz? Val by mala byť niekde v komplexe. Áno, ale veľa tu toho neostalo. Veľa sa nenahľadáš. V tomto komplexe skladovali staré testovacie subjekty. Ak niektorá z tých vecí nájde Val, skôr ako ty je po nej. Jasné, už idem. Vydá puška nová. Koľko? Čo je? Našiel som jedného z tvojich testovacích subjektov. Buď opatrný. Dejú sa tam divné veci. A ja nechcem vedieť, že čo. OK. Dohodnuté, kamošku. Ako povieš, to je čo? Nice. Uberiem, čo môžem. Pomačkám, čo môžem. A skáčem do nutra. Alien vs. Predator normálne do píče.
Bože, prečo mi to odskoukuje, tu vás preč? Ja dám skoup a to hneď ma to ujeb do piče. Zvuk, keby kurá chodím poslame nejaké. Páni doktori. Hej, čavec, dub blues, čau. Čau, zíkes. Jack, dávaj si tam pozor. Crow vyslal do tejto oblasti zo pár špeciálnych tímov. Sú tam kvôli Trigenom, ale jedna trofej naviac im nebude vadiť. Chápem. Trigeni. No, musím četriť nejaké náboje, čo strašne málo náboje už. Prvá mi zaspäť, či mi jebe? Počkaj, kam idem, kurva? Ja teraz neviem, či mám ísť naspäť, alebo nemám. Asi nie. Tam isto bola ešte nejaká cesta. Ešte jedný zamknutý dvere, možno sa aj otvorené. Vždy teda inde, vždy inde tento skurvený ovládač do výťahu. Tým odlivka, asi stopy po garveru. Začíname čistiť oblasti 3 až 7. V poriadku, tým modlivka, ohláste sa hneď po vyčistení oblasti. Rozumiem. Tým modlivka, čet. Našiel som ho. Pozaj ma pri. Nie si nič. Súbaj, to je normálne. Si okej? Tam trhajú mutanti a on má čas sa na mňa otočiť a najebať mi na babulu. Mňa normálne z neho vykurví. Mne tam najebne granát. Tým odlivka, ani stopy po garveru. Začíname čistiť oblasti 3 až 7. V poriadku, tým odlivka, ohláste sa hneď po vyčistení oblasti. Rozumiem. Mne tam najebne dva granáty. Jeden do vojakov, druhý do... Nie, najskôr do mutantov, potom do vojakov. Našiel som ho! Ja ti ukážem!
tak, že to si to pobudneme asi tejto misie. Vyma to do piče, mám nejakou do toho. Začíname čistiť oblasti 3 až 7. V poriadku, ty modlivka, ohláste sa hneď po vyčistení oblasti. Rozumiem. Čo? Počuli ste to? Dám je! Už si mrtvý, kámo! Chceš ma? Ale musel ma trafiť. Kokot. Počuli ste niečo? Ten kokot mal granát pod nohami a musel ma trafiť. Ups, jeden vpravo. Stoj! Postaraj sa o ňo! Pozrite, čo sa stalo? Kokot. Roztrhám ťa na kusy! Chlapci, na mňa ste prikrátky. Na mňa ste kurva prikrátky, chlapci. Začnite trénovať, do píče. Idem vrchom, či jebem na to? Môžem sa ísť vrchom? Hej, ujo, fan, kde dal som nás meza, to už mali. To je hočo, myslel. Možno budem, predsa len pôjdem spodom, možno. Pomoc. Útočia na nás! Ty! Ja som sa zdražil! Idem si po teba! Dávajte pozor! Sožer toto! Ja mám nervy, ako budeš, fakt. Ja už normálne vydržím rať. Jedno máte, už nevydržím na tú vyjebanú hru, chápeš to? Je tak lacná zbraň, toto ty môj kokšu. Asi môj! To zapevám, nie? Dostaňte ho! Chceš ma? Počúvaj, ako nesem byť tak voda, ale náboje strelali... Ostaň! Privolám pomoc! Útoci v poriadku! Koľko nábojov? Čo to bolo? Si v poriadku! To je strašná zbraň. Zrazu ale! To teraz pivo volala. Do pekla! Páči sa ti to? Si môj! Pozri sa! Kokot. To koľko mám za života, prosím ťa. Teraz som za healol, doplna. Ja som to úplne zmenšil nejakým zázrakom.
Tvoj kokos! A ja mám pre teba čosi. Čo sa tu stalo? Chyťte ho! Prečo mi to dá do piče s kou? Prosím, ty môj koko. Bože môj. Tu je zamestnaj ho, privolám ostatní. Potrebujeme posilu. Čo to bolo? Dosť, čo to stalo? Hej, kto je tam? Dobre, žil. Dobre. Prehrál si ti tak fakt. Ja ti dám. Čes, ja vôbec nevidím, ja mám odzoomovaný ho, mám čet, nie, ja mám zoomnutý na 22%, ja som vás vôbec nevidel, ja som normálne nevidel ani meno, ani nič. Si v poriadku? Ja som si v poriadku. Do pekla! Zamestaj ho! Kde máš hla... Poplár! Čo to bolo? Čo to bolo? Potrebujeme... Poď do píže s posilami, to nejde ešte dobrý. Si v keli, kámo! Idem si po teba! Všichni víme, kdo je tady ten nejslabší hráč farce. Jem na to. Rest... Nie, tak zle. Stratili koho za svý dementi retardovaný. Rozesiem ťa, pozem! Koľko som mu dal hlav, prosím ťa, koľko som mu dal hlav tomu dementovi. Však vždy skapu na jednu do piče prasačej. Čo sa to stalo?
Na jednu, do zubov! Jaj. Počúvaj! Vidím ťa! Čo to bolo? Jak ty, čím on strieľa? Bize... Budeš v rakve! Čo? Kto je tam? Ako... Takže má prihľadnú hlavu? Tak to mám brať. Tak to mám brať. Budeš prosiť o smrť! Takže ten prvý... Ten prvý, čo dostal 18 nábojov, proste prežil, ale ten druhý, čo dostal jeden náhrobník, zomrel. Tam! Postaraj sa o ňo, zoženiem pomoc! Potrebujeme posily! Páčia sa ti die... Čo sa stalo? Mám ťa! Kto? Kto sa zrovna budeme? Skurvený. Páči sa ti to? Myslím, že sa mi to páči, ty kokot. Keď to bys... Zmením sa! Ďalšiu. Proti mne si ju teba, kamoš! Stoj! Zomri! Už ťa ma... Čo sa stalo? Dostal ti toho chlapa, Budeš jedať o smrť! Zožer to! Bohužiaľ, moja zbraň netrápa. Proti mne si nič! Čo sa stalo? Čo je tam si? Počúvajte, chalani. Ako, nechcem byť ľakúť, ale fakt neviem, môžete zochnúť trošku skôr. Prehral si, ty trkvas! On nezomre! Nezomre, ty koko, ten spodný, pozri sa! Toma! Kokot! A, peniaze? A nie som ich zacítil? Ty môj kokot! Píči. Rozdíl dávam, čet.
posledný pokus za dnes, pač. Mám piči. Kto to bol? Čo do pekla? To ryti! Čo to bolo? Čo to pekla? Roztrhám ťa na kusy. Ide si po teba. Dobehni. Čo do pekla? To čo musí dať najťažšie obťažom cílu, mi povedzte. To čo je ako? Čo? Nehyb sa! Zomri! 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 Počúvaj, môžeš skapať, ty potkan pojebaný. Dík, kurva. Tak pojebané nejaké CS-ko alebo niečo, tú priebanú hru. Kde kurva safe? To je posledný pokus, ďalší už není. To je posledný. Kódovú kartu od dverí majú špeciálne jednotky. Aha. To je kurva špeciálna jednotka, chcete, že si mŕtvy. Aha. Dej, prosím. To nie je moc znovu. Nice. Thank you.
Ťažká raja kokot, popravde. Čo si to jebe? To je ťažká raja kokot. Ty môj kokot. Tu je akože navážno, že dosť. Bezvedne. Neviem, či sú moji, alebo nie sú moji teraz. Ja musím sa nejako nájsť v druhú stranu. Nejakým zázrakom. Dobre, čo je dole také dôležité pre mňa? Čiže mám to ísť podplávať a hen tam asi ísť hore, že? No jasne. To bude vončo. Alebo by som mohol ísť zľava na tomto aute. Možnosť, to je možnosť ako to prejsť. Neviem, ktorá je lepšia pre nás. Moja babka, čo hráva Empire, by to dala ľavu za mnou? To tak potom to mi napíše. Skúsim ísť s tým autom. Pozrieť sa, niečo okolo 2500. Nieco kolem. Dobre, skúsim ísť s touto honou. Píčovinou. To len tak zavolám. Čo keby som týmto prebehol po tomto, ty bolš na druhú stranu. Ale choj mi do píče. Pochovni stieľa, ako to vždycky robí. Tak to ma vlastne rozhýbalo. Že mám bazúku, že môžem spraviť s bazúkou. Oh.
Slizky a díky, starý, díky za Sabin, čavec. Ty môj, koľko mi nesol tak zle z tejto misie, už ty, koľko mi nemaj, nepraské hlava do piče. Mne normálne vyjebe hlavu. Prosím. Čo kurva, prosím? Ja nechávam, jak hentých príjemem, tam ich je strašne moc, chápeš? To jedine, že by títo vojaci prišli a ich nechám žiť. Oni ako vystúpia a budú strieľať s nimi, ale to zase budem v krížovej onej, to píče prasačej. Nebude, keď to vymažem. Nie, že teraz to prestáva byť veľmi vtipné. Nerozumieš, jak som kúsok toho, aby som vymazal túto sračku storočnú. To ma teraz trápia. Hneď to ipnem do piče, hneď. Mám zastávať som to medzi stupni, alebo idem rovno do piče odtál. Posledný pokus, chlapci, neviem sa na nič. Nejdem tu ani dokúme nič. Mám píši nervy. PIČ! Absolutnej. Díkes. Si milý. Najebal som do neho, tak si hovorím, že budem musieť asi zastaviť. Ty koho, teda budem musieť vyskočiť, lebo som najebal do nejakého pletiva pojebana. Posledný pokus. Nádych. Výdych. Na to, idem do piče, chcel som to byť dlhšie, ale jebem na to, neexistuje, aby som to vydržal o 2 sekundy dlhšie na tomto streame, neexistuje. Jak sa nechcem zabiť, tak to musím vypnúť okamžite.
Okamžite. Idem do sprchy, horúcu sprchu a normálne sa uvarím, až mi normálne kerka zlezie z ruky do piča aj koža. Jebem na to. Ty môj kokos, to čo sú za nervy skúrne pri tejto...